Vitajte, milí diváci, pri ďalšom pokračovaní diskusnej spoločenskej relácie Politika sa nás týka. V poslednej relácii sme mali veľmi veľkú debatu, ktorá, myslím si, zaujala vás všetkých, ktorí nás sledujete v regiónoch Slovenska. A som veľmi rád, že aj dnes sme si pripravili pre vás tému, ktorá mnohých ľudí spája. Je to šport. Šport, ktorý je, by som povedal, téma, ktorá nikomu nikdy neublížila. Téma, ktorá je, by som povedal, aktívnou témou, pretože zdravý šport v zdravom tele, zdravý duch. A ja si myslím, že to je to, čo spája aj mojich dnešných hostí, ktorí prijali pozvanie, a som veľmi rád, že v tejto chvíli privítam medzi nami členov a respektíve zakladajúcich členov, ako aj funkcionárov strán, ktoré sa uchádzajú o vašu priazeň a dôveru v nastávajúcich voľbách. Dovoľte, aby som privítal predsedu strany občanov Slovenska, pána Petra Marčeka. Dobrý deň. Dobrý deň. A taktiež podpredsedu strany Právo a spravodlivosť, pána Zdena Sabola. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Takže páni, som veľmi rád, že ste prijali pozvanie do štúdia. No ako som povedal v úvode, šport je to, čo spojilo aj vás dvoch. Takže začnem vami, pán Marček. Vy v podstate, okrem toho, že ste sa rozhodol vstúpiť do politiky a okrem toho, že aj sa zapájate do športových aktivít, o ktorých budeme v diskusii hovoriť, povedzte mi možno hneď v úvode, čo vás viedlo k tomu, že ste sa rozhodol ako športovec v profesii, ste sa tomu venoval dlhé roky, vstúpiť do politiky. Ďakujem za slovo. Prvom rade chcem poďakovať za pozvanie a pristúpim k samotnej odpovedi. Takže ako špeciálne som do politiky nechcel môcť ísť. Svoje som si odskúšal, videl som. Ale tým, že som sa dostal ako funkcionár, predseda jedného zo zväzov, z federácií do športu aktívne, myslím ako funkcionár, tak som zistil vlastne, čo trápi slovenský šport. A tým, že som si myslel, alebo teda veril som, že keď nie prvá vláda, tak druhá vláda urobí určité kroky k zlepšeniu situácie slovenského športu, tak som to očakával, ale bohužiaľ sa tak nestalo. Takže po 4 rokov... Čiže nejaké očakávania boli, ale zrejme nenaplnili už sa? Teda počas môjho pôsobenia za vlády pána premiéra Fica, ten predsa aspoň niečo sa stalo, že sa budovali tie malé futbalové ihriska a podobne, ale individuálne športy boli veľmi podfinancované už v tých časoch a po nastupe vlády pani premiérky Radičovej prišiel hneď prvý veľmi zlý krok a to bolo zrušenie splnomocnenca vlády pre šport a to som považoval za nešťastný krok. No a už nehovoriac o tom, že počas toho môjho 4-ročného pôsobenia v tejto funkcii prezidenta jednej z federácií, konkrétne sa jedná o Slovenský zápasnícky zväz, tak sme dospeli k názoru, že z každého roku bolo minimálne o 10% skracovaný rozpočet na náš šport. A nielen na náš šport, týka sa to všetkých federácií, všetkých športových federácií, teda celého slovenského športu. No a keďže sa slovenský šport by mala zastupovať nejaká organizácia, či to je Olympijský výbor alebo Konfederácia športových zväzov. Potom je tam ďalej ministerstvo školstva, samozrejme ako ústredný orgán. Potom sú tam armádne športové kluby, potom sú tam policajné športové kluby. Proste šport nemá jedného pána a ja si myslím, že toto vlády využívajú. To znamená, že keby bol šport jednotný, tak určite by dosiahol ďaleko viac, pretože na Slovensku je 780 000 registrovaných športovcov. A keďže žiadne listy nepomáhali, žiadne prosby, žiadne rozhovory či je to prezident Olympijského výboru, ktorý sa snažil, nechcem tým povedať, že pán Chmelár alebo pán Kukumberg sa nesnažili, ale ja hovorím, kým by sa nezjednotili a nešli spoločne s tou silou, ktorú majú, tak nedosiahli nič po dnešný deň. A preto som sa s mojimi priateľmi rozhodol, že založíme jednu stranu, politický subjekt, ktorá sa pokusí dostať do parlamentu. Boli sme o tom presvedčení, že keď sa nám podarí zjednotiť všetkých športovcov, tak toto dosiahneme. A našim cieľom jediným bolo dostať sa do parlamentu, aby sme mohli vlastne zmeniť tú situáciu zúfalú, v ktorej sa slovenský šport nachádza. On je fakticky na dne. Krváca absolútne. No a
To je vlastne ten začiatok, prečo sme vytvorili tú politickú stranu. Čiže tá iniciatíva vznikla vlastne. Ale samozrejme, táto strana, ktorá bola založená, tak tu sme neurobili len kvôli tomu, aby sme pomohli len slovenskému športu, ale aj ostatným oblastiam spoločenského života, pretože vidíme, že je to všade zle. Či to je zdravotníctvo, školstvo a tak ďalej. Dostaneme sa. Opýtam sa, pán Sabol, vy ako podpredseda strany Právo a spravodlivosť, ako vy vnímate súčasnú situáciu športu celkovo na Slovensku? V prvom rade by som takisto rád poďakoval za prijatie do tejto relácie. Mňa s pánom Marčekom spája dlhoročné priateľstvo, nielen športové. Poznáme sa skutočne veľmi dlho. Ja som trošku v inej branži, hral som basketbal, hral som 12 rokov prvú ligu, ale to nie je vôbec dneska podstatné. Keď sa dneska ja trošku zamyslím nad tým, ako sme ako deti vyrastali, a nebudem spomínať čísla, ktoré tu pán Marček povedal, ale skutočne z ľudského pohľadu ten šport u nás bol v trošku inej podobe, ako je dneska. Už ako deti sme v podstate chodili športovať, kde sa dalo. Hrali sme všetky možné športy, ktoré sa vlastne dali na tom Slovensku hrať. A vyrastali skutočne talenty a deti proste mali záujem, ale dneska je tá situácia úplne iná. Nikto sa o tie deti nestará. Stále tvrdíme, že na nič nie sú peniaze. Áno, to je podľa mňa taká klauzula. nie je to určite len v peniazoch, áno. Zoberte si, dneska deti v podstate sú obézne, nešportujú vôbec, rodičia ich tomu nevedú. Školy nemajú za čo, zničili sa športoviská. Developeri postavili obrovské baráky tam, kde boli športoviská. Dneska naše deti chodia miesto športu. Majú teraz iný šport, fajčenie, drogy, alkohol a v neposlednom rade aj ten internet, aj keď teda ten internet tým deťom možno niečo donesie, ale určite zase keby ten internet bol v takej polohe, že sa aspoň učia, tak myslím si, že by to bolo ďaleko prínosnejšie, áno. Takže... Stopnite, držte myšlienku, internet, strašne to búcha. Áno. Vy máte taký... Mám... Dobre, držte myšlienku, pokračujte. Mám silný hlas, čo mám tichšie hovoriť? Nie, hovorte, takto už je dobré. No, môžeme aj tichšie hovoriť, keď treba. Skúste od tých detí ísť. Internet a tak. Čiže naše deti v podstate dneska venujú veľkú väčšinu svojho času aj tomu internetu, aj keď teda ja si myslím, že ten internet tým deťom niečo donesie. Ale vrátil by som sa k tomu športu. Tak ako myšlienka zakladateľa politickej strany, pána Marčeka, športovej politickej strany, kde chce zjednotiť skutočne všetkých športovcov. Náš šport skutočne naučil strašne veľa, dal nám strašne veľa. Naučil nás vnímať svet úplne inými očami. To dneska neexistuje. Skutočne tie deti sú úplne ináč vychovávané. Takže tá myšlienka toho športu je skutočne veľmi dobrá. Myslím, že ma ešte asi chce pán Marček doplniť. Pán Marček? Áno, veľmi dobre hovorí kolega. Zdenko má pravdu v tom, že sa poznáme roky, rokuce. Športovci sa medzi sebou poznajú, majú vynikajúci vzťah. A to, čo všetkých športovcov spája, je tá ich charakteristika. Tvrdá príprava, tréning, to znamená tvrdá práca. Samozrejme, že to sú vlastnosti, ktoré by sme chceli, aby mal každý jeden aj politik u nás. A potom nehovoria... Je to tak? No bohužiaľ, ja si myslím, nechcem teda samozrejme nikoho uraziť. Určite sú aj medzi politikmi čestní ľudia, ale ja možno skôr položím takú filozofickú otázku. Kto reprezentuje lepšie túto republiku vo svete ako športovci? Ťažko, keď povieme, že sú to politici alebo niekto iný. Takže toto sú tie vlastnosti, ktoré sme chceli využiť práve pri vzniku našej strany. A ja hovorím jednu vec, že tieto strany, ktoré tam boli doteraz, 22,5 roka, 23. rok, mohli ukázať, keď si zoberieme, koľko poslancov tam sedí od začiatku, alebo teda s nejakými prestávkami. Takže ľudia by si toto mali uvedomiť hlavne, že je najvyšší čas na striedanie, ak sa v športe hovorí, už nevládzu, už nedýchajú, už sú vyčerpaní. Dokonca som presvedčený, že športovcov sme ešte v politike ani nemali. Boli individuálne. Bol pán Galis, bol možno Jožko Priblinec, ale to sú také, Peter Šťastný, nechcem zabudnúť na takých Ako u vás prebieha vlastne tá iniciatíva ako teda predsedu strany v komunikácii so športovcami? Vlastne tá iniciatíva, máte za sebou teda tých športovcov, ktorí vás idú aj do volieb podporiť? Viete, máme
napríklad na kandidátke hneď na čísle 2, hneď po mne ako po lídrovi, je Ríško Zedník, jeden excelentný hokejista. Máme tam Jožka Priblinca, máme tam veľmi mnoho súčasných, teda na sklonku kariéry športovcov, alebo bývalých športovcov aktívnych, ktorí dnes sú funkcionármi, tam vodnopolový reprezentant, karatista Štefan Veselovský, výborný ekonóm a kopu dobrých športovcov, lebo ja hovorím, že v každom človeku v podstate je troška športu alebo športového ducha, pretože aj keď niekto nebol aktívny športovec, to neznamená, taký môj veľmi dobrý priateľ, ktorý u nás bol na kandidátke, doktor Kuráň, to je človek, ktorý hral celý život napríklad futbal za Vinohrady, ale nebol reprezentant Slovenska, ani Československa, teda v tej jeho ére, ale bol športovec celý život. Až do dnešného dňa ešte ako môj rovesník hráva futbal a aktívne ako so starými pánmi. Proste ja hovorím to, že v mnohých z nás, aj bývalých športovcov, stále ten duch športovca tkvie a keď sa toto dostane, takíto ľudia, a sú to odborníci, sú to vynikajúci právnici, výborní ekonómovia, výborní učitelia, profesori, proste vo všetkých profesiách, lekári. Nájdete športovcov bývalých určite v každej jednej profesii. Ja hovorím, keď im ostane ten prístup toho športovca, ten charakter, vytrvalosť, pracovitosť a preniesie sa to do teda tá kultúra do slovenskej politiky, tak si myslím, že nastane obrovská zmena a o toto by som poprosil našich divákov, aby si uvedomovali, že ten čas prišiel na striedanie a aby dali šancu novým politickým subjektom. Nikde nie je napísané, že tieto politické strany, ktoré sú tam 23 rokov a dotiahli nás do takého uťahovania opaskov, že mnohí ľudia už nemajú proste... Čiže môžeme metaforicky povedať, že vlastne volič dnes bude rozhodca. Áno, a rozhodca je veľmi dôležitý človek. Len by som poprosil toho rozhodcu, alebo tých 100 000 rozhodcov, alebo milióny voličov, však je 3,6 milióna voličov, aby si dobre otvorili oči. A hlavne ten slovenský volič alebo rozhodca je veľmi vnímavý. Mal by začať sledovať, že čo dokázali tí, ktorí boli doposiaľ za tých 23 rokov urobiť, koľko kauz vypuklo. Ale my to ani nemusíme Budeme spomínať. hovoriť o kauzách. Ja by som dal slovo pánovi Sabolovi, takže pán Sabol, skúste vypovedať možno, či sa stotožňujete s názorom. Ako vy vnímate spoločnosť? Určite sa stotožňujem s názorom pána Marčeka, pokiaľ sa týka športovca. Nosný program našej strany Právo a spravodlivosť je trošku v niečom inom. Áno. Už tu pred nedávnom sedel môj kolega, predseda, pán Puškár, ktorý v podstate program strany nejakým spôsobom tu ozrejmil. A skutočne teda nosnosť nášho programu strany je v tom, že chceme právo a spravodlivosť pre všetkých. Áno. A z toho samozrejme vyplývajú všetky ostatné náležitosti života v tomto štáte našom. Neviem, či tam raz mám rozoberať do... Máte špeciálne upravený aj teda program oblasti teda športu? Samozrejme, chceme aj v oblasti športu dopomôcť tomu, to, čo tu bolo povedané, pretože tu mládež skutočne treba nejakým spôsobom podchytiť. A nielen mať reči a stále tvrdiť len jedno, že nie sú tu peniaze. Tu peniaze v tomto štáte sú. Len strašne zle sa prerozdeľujú. A ako už bolo dneska povedané, treba skutočne zastaviť to ukrutné rozkrádanie, ktoré v našom štáte funguje už dlhé roky. Som pamätníkom takých rečí, určite si tí starší pamätajú, keď jeden z prvých premiérov v našom Slovensku, pán Mečiar, vyhlásil, že Slovensko bude malé Švajčiarsko. Ja som presvedčený, že to malé Švajčiarsko tu na tom Slovensku skutočne mohlo byť. Ale všetci dobre vieme, že čo sa vlastne na tom Slovensku za tie roky udialo. Čo sa odtiaľto povynášalo za peniaze, čo sa rozkradlo. Tu všetci vieme o kopec kauzách, o ktoré teraz momentálne bežia či v televízii, ale všade. Každý o tom vedel, ale nikto s tým nič neurobil. Skutočne za tých 23 rokov. Myslíte si, že účelovo teraz vychádzajú na povrch pred voľbami? Poviem vám jedno. Nie je to... Presne, ako povedal pán Marček, pred každými voľbami, ale dávam si takú vnútornú otázku. Na čo sme vlastne pred tými 23 rokmi štrngali na tom námestí? V podstate nič sa nezmenilo. Tvrdíme, že máme slobodu. Kde tá sloboda je? Tá sloboda skutočne na tom Slovensku nie je. A nevieme si to a nechceme si to priznať. Zoberte si, dopoviem ešte, si, to nie je otázka len športu. Áno, začali sme sa baviť o športe len preto, že obidvaja tomu športu máme blízko.
Ale zoberte si otázky školstva, zdravotníctva. Však školstvo na Slovensku patrilo medzi jedno z najlepších v Európe. Áno, dneska kde sme? Jedna katastrofa, skutočne, a to ja tu nechcem hovoriť žiadne nejaké horibilné čísla, ale zoberte si len vysokoškolákov. Dneska je skoro 70 000 nezamestnaných vysokoškolákov na Slovensku. Vôbec neexistuje prepojenie medzi vysokými školami a potrebou práce. Zamestnať tých ľudí, áno. Utekajú tí, čo sú trošku šikovní, alebo sú šikovnejší ako tí ostatní, utekajú samozrejme do zahraničia. Pretože tam majú iné možnosti, iné uplatnenie, už nehovoriac o finančnom uplatnení, áno. A to sú vysokoškoláci. Stredné školstvo u nás pomaly vymizlo, áno. Dneska na vysokú školu máme toľko vysokých škôl, že to snad nemajú ani v Nemecku alebo v Anglicku, áno. Na vysokú školu pomaly sa dostanete na tie súkromné školy kdekoľvek, ak má dobré stredoškolské vysvedčenie, tak sa tam dostane, áno. Skončí vysokú školu a zrazu zistí, že nemá čo robiť. To je otázka vysokých škôl. Otázka zdravotníctva. Však to zdravotníctvo skutočne už nech hovoríme, že aké bolo, ale to zdravotníctvo fungovalo. Dneska to zdravotníctvo je skutočne na pokraji kolapsu. A nechceme si to priznať. Skutočne si to nechceme priznať. Máte riešenie? Určite je spústa vecí, ktoré sa musia zmeniť. Je to podľa vás chyba v systéme? Je to určite chyba v systéme. Nastavenia celého zdravotníctva, nastavenia celého systému školstva. Tu sa proste len hovorí stále o reformách, ktoré tie reformy nič nedonášajú. A všetci to dobre vieme a všetci to trpíme. Pán Marček? Ja by som len doplnil, že tá téma práva a spravodlivosť je na mieste. To pán Zdenko Sabol veľmi dobre hovorí. Je to, čo tu chýba. Vymožiteľnosť práva a ďalšie veci. Samozrejme, nie je to moja parketa, takže nechcem sa k tomu detailnejšie vyjadrovať. Ale tie peniaze naozaj boli teda. A aj by boli naďalej, keby sa s nimi nehospodarilo tak, ako sa s nimi hospodarí. Predsa nie je možné, aby na Slovensku, keď hovoríme o tých nezamestnaných alebo o tých kvalifikovaných ľudí, o vysokoškolákoch, ktorí ukončili štúdia a nemajú prácu, nie je možné, aby u nás lekári, ktorí skončí, však tí lekári mali pravdu svojím spôsobom, ukončia školu a u nás má lekár 760, myslím, nástupný plát a prejdete za hranice a už má 1600 alebo hovoríme o dôchodkoch. Rakúsky dôchodca má 1200 alebo 1500. Porovnajme dôchodky v európskych krajinách ostatných. V Nemecku, v Francúzsku. Proste to sa nedá porovnať. Neviem, prečo práve na Slovensku musíme mať najnižšie dôchodky. Prečo u nás na Slovensku nemôžu byť peniaze na šport. Predsa šport je to, z čoho v budúcnosti z malého dieťaťa, keď sa o neho staráme a keď je zdravé a športuje. Dnes máme 70-80% detí obezitných alebo blízko k obezite do 15 rokov. To nebolo kedysi, pred 20 rokmi. Preto, lebo bola nejaká starostlivosť. Ja si pamätám, my keď sme chodili do školy, tak sme tam mali rôzne krúžky po škole. Mali sme minimálne 3 až 5 hodín telocviku týždenne. Kedy nastal podľa vás ten zlom, že tá spoločnosť Ono to postupne. Po 89. roku zrazu prišla veľká demokracia, zrazu nebolo treba chodiť do školy. Dnes prídete do školy, do triedy, je tam 30 žiakov a z tých 30 25 detí príde s ospravedlením od lekára. Má oslobodené od telocviku. Čo chceme potom od tých detí? Nešportujú. A tie, ktoré by možno aj chceli, nemajú za čo športovať, lebo zase sme spoplatnili všetko od trénerov, ľadovej plochy, tenisových kurtov. Predstavte si dieťa z rodiny, kde je otec zamestnaný, mama možno nemá zamestnanie a je tam 3-4 deti sú. No, ako majú oni zaplatiť, zafinancovať šport? Nemyslíte, že by možno malo byť na Slovensku niečo ako centralizované ministerstvo priradené aj k športu? Každému budúcemu partnerovi, keby sme sa dostali samozrejme do parlamentu, tak našou podmienkou by bolo aspoň samostatnú kapitolu pre financovanie športu. Alebo najlepšie by bolo, prečo môže byť ministerstvo športu v okolitých krajinách. Prečo napríklad, keď sa ma niekto opýta, odkiaľ zobrať peniaze na šport? No jednoducho odpovieme. Už pán prezident povedal v 2008 roku, keď bola po olympijských hrách konferencia Zachraňme slovenský šport, už vtedy pán prezident republiky, pán Gašparovič, povedal, že treba dať peniaze naspäť vrátiť z typosu do športu. Prečo onoho času pani ministerka Šmegnerová, ministerka financií, urobila, že peniaze z typosu zisky išli priamo
teraz idú priamo do štátneho rozpočtu. Samozrejme, že zisk napríklad v 2010 či 2011 bol okolo 2 miliardy 400 miliónov na koruny a dnes vieme, že napríklad v tomto roku príde nejakých 30 miliónov 2012 na šport, čo je 900 miliónov, ale ten zisk z toho typosu je 100% minimálne, teda raz taký, čiže okolo 60-70 miliónov eur. Prečo je ten šport do toho chudobnený? Prečo v ostatných krajinách, či to je Francúzsko, Nemecko, Rusko, Čechy, Ukrajina, tie peniaze, ktoré ešte nielen, že idú z typosu, ale idú aj z hazardných hier, z kasín a podobne. Čiže u nás tomu nevenujú pozor. Dneska pán minister školstva, ktorého patrí šport, zahlasil, že 10% bol navýšený šport. No ja mu to vyvrátim veľmi jednoducho. Sme si pozreli tabulky, ja som nastúpil v 2008, bolo na šport daných v 2009 33 miliónov eur, v 2010 30 miliónov, v 2011 27 miliónov, po 10% ponížené a v 2012 zrazu tu vyhlasujú, že dali 10% plus na šport. Dali, ale iba to, čo bolo v roku 2010, vlastne sme sa len vrátili k tomu, ale to ani nedali, to len dali tú sumu peňazí k dispozícii, ale či ju dajú, nie. Napríklad mi bolo povedané, že musím podpísať zmluvu za federáciu, aj všetky federácie a keď ju nepodpíšeme, hovorím, aké znenie, ešte ho nemáme. Máme ho podpísať do 1. februára. Ako ho môžeme podpísať, keď dnes máme 26. Ešte som ju nedostal poriadne. A už nám hovoria, včera som stretol pána generálneho riaditeľa sekcie športu, ktorý mi oznámil s radosťou, dostanete 70% peňazí teraz do konca januára. No už ich vidím, jak ich dostaneme. Jak minulý rok, keď nám povedali, že v januári prídu a prišli koncom marca, keď už sme mali vlastne majstrovstvá Európy a kopu súťaží rozbehnutých a nebolo za čo sa pripravovať, to nehovorím o zimných športov. A teraz zoberte ďalšiu vec. Keď nám povedal, že ja som sa ho hneď opýtal, 70% dostaneme naraz, to je výborné, máme možnosť sa pripravovať. A čo s tými ďalšími 30? No, že to sa potom mi kamarát z iného zväzu federácie priniesol zmluvu, dobre sme si ju preštudovali, nikde v zmluve nie je napísané, či tých 30% dostaneme ešte do konca roku, alebo nie. Čiže vlastne to, čo sa minulý rok hovorilo, že bude ponížené o 30% šport zase, tak to tak vychádza. Lebo nemáme nikde, keď ja nedostanem, že teraz v januári dostanem 70% na zväz a 30% do konca roku 2012, tak to chápem, že to musia splniť, lebo je to v podmienkach zmluvy. Stále chýbajú. Ale chýbajú, ani nebudú, ja hovorím. To sú len krásne slova. Pán Sabol? Ja by som rád len doplnil pána Marčeka. Vidím, že je veľmi kvalifikovane pripravený v číslach. Toho obyčajného človeka dneska tie čísla v podstate ani tak moc nezaujímajú. On radšej by počul, že vlastne aký dostane dôchodok a či vôbec dostane dôchodok. Dobre, skúsme rozobrať celkovú teda situáciu, stav spoločnosti na Slovensku. Ešte skúsim sa vrátiť aj k tej situácii riadenia toho športu u nás. Ja som presvedčený, že to nemusí byť ministerstvo športu. Stačí, že skutočne v tomto štáte sa niekto o ten šport bude starať. Že či to bude ministerstvo, alebo Fero Trefulka, Jano Mrkvička, to je úplne jedno. Ale niekto sa o to skutočne musí starať. Centrálne riadenie musí byť. Áno, ale nemusí sa to volať ministerstvo. Môže to byť napríklad ministerstvo školstva a športu, ale musí byť samostatná kapitola. Aj pre financovanie, určite aj pre financovanie. Ja ti absolútne neoponujem, ale zober si jedno. Ako sa v sekunde, keď sa vytvorí ministerstvo ďalšie, tak sa nabalí na to spústa ľudí. Nemusí, ja hovorím len sekcia. Napríklad ministerstvo kultúry a športu. Dve samostatné sekcie, aby z ministerstva financií išla priamo samostatná kapitola peňazí na šport. Aby vám nemohlo stať, že príde na školstvo a z toho školstva, ale nie sú peniaze na učiteľov napríklad, tak zoberieme samozrejme takého sekčného riaditeľa nemáme? Na ministerstve? Máme, ale to je len sekcia. To vy viete, povedzte. Áno, možno tá zodpovednosť je príliš malá, áno. Ale tá centralizácia sa zhodneme, že by mala byť. Áno, ale hovorím, to je jedno, či sa to bude volať ministerstvo, alebo čokoľvek je. No. Ja dám len takú zase akademickú otázku. Na čo má Slovensko, ktoré má 5 miliónov ľudí, 13 ministerstiev, ak sa nemýlim, 13, áno? 14. Opýtam sa ďalšiu otázku, akademickú. Na čo je Slovensku 150 poslancov v parlamente, alebo teda v Národnej rade, pretože my máme Národnú radu, kde zo 150 poslancov za 4 roky 100 poslancov nepovie ani slovo. A sedí tam za naše peniaze. Skutočne. Áno, taká štatistika bola. No ja tú štatistiku náhodou som si veľmi detailne pozrel, áno. Ale nechcel som o tomto hovoriť.
chcel som v podstate... Môžem len jednu vec... Áno, samozrejme, nech sa páči. Ja len jednu vec doplním, lebo nedá mi celkom, že občanov nezaujíma ten šport alebo financovanie športu celkom. Ja hovorím, to úzko súvisí. Školstvo, zdravotníctvo. To znamená, že keď je zdravý jedinec od malička, keď sa vyvíja, nemá obezitu, má kde športovať, má sa kde pripravovať. To znamená, nesedí v cigaretách, pri drogách, pri alkohole. Proste ten vývoj toho človeka je absolútne iný. Zodpovednosť, tímová práca, to všetko tento šport učí. A to sa ukáže neskôr. Však zdravá pracovná sila tu každý štát potrebuje. Prečo myslíte, že Francúzi, Rusi, Američania, Čína, stačí len na Čínu pozrieť, čo urobili na olympijských hrách Čína? Koľko získala zlatých medailí? Bol som tam, videl som na vlastné oči. Celé centra mládeže pripravovali sa, dávajú do toho obrovské peniaze. Choďte do Ruska, kde chodím veľmi často pozerať sa na tie školy prípravy. Choďte do Nemecka, do Francúzska, Švajčiarsko, v Taliansku som bol pozrieť. Každá škola, každá dedina má svoj štadión, ihrisko. My to nemáme, my to všetko búrame. Nechcem ti skočiť do reči, absolútne s tebou súhlasím, ale zober si jedno, tam sa o to niekto stará, ktorý chce. A u nás sa o to nikto nestará a nechcú. Áno, čiže preto si hovoríme, a myslím si, že sme asi na jednej lodi v tejto situácii, že skutočne tu už treba urobiť koniec tomu, čo sa tu za 23 rokov deje. Áno. Ako to spravíme? Áno, a či tu nastúpi tá nová generácia politikov, ja nehovorím, že to budeš ty alebo ja, áno, ale to musí byť niekto, kto už zastaví túto ukrutnú korupciu a všetko, čo sa tu okolo nás deje, pretože ľudia zbytočne budú doma sedieť, pretože Slováč je bohužiaľ taká, že si sadne do krčmy, áno, všetko sa jej nebude páčiť, áno, vypije si, na všetko bude nadávať. Ale nič preto neurobí. Ale bude sedieť doma, áno, a povie, však nič sa nezmení. Ja sa im nečudujem troška, len poviem to. Sú znechutení. Stále sľuby. Oni už neveria ani tým novým stranám. Prišla Sulíková, pán Sulík. Ale tú nechuť im treba vysvetliť, že prečo teda chceme niečo iné. Vysvetlíme im ju. No, musíme ju vysvetliť, snažíme sa o to. Máme, skutočne ten čas je ukrutne krátky, áno. Aj tie predčasné voľby mali svoj scenár úplne, to nemusíme si vysvetľovať, áno. Akú máte na mysli dohodu? Dohoda medzi nimi, že to musia byť najkratšie. To je jedno, či ľavica alebo pravica. Všetci súhlasili s tým, aby bol najbližší možný termín a ten bol na marec. To vlastne tým pádom malé strany sú znevýhodnené. Malé strany majú minimálny čas na prípravu. Na prípravu na čokoľvek. Aj predstaviť svoj program. Potom nemajú televízie, nemôžeme sa dostať do médií, pretože my nemáme tie peniaze, čo majú veľké strany. My nemáme tých sponzorov, lebo sponzori nebudú dávať. A potom vieme, dajú veľkým stranám. Čo očakávajú tí sponzori? Stačí pozrieť príklad Gorila. Ja to nechcem rozoberať. Stačí len, keby sme počúvali vnímavo predvolebné obdobia medzi ľavicou a pravicou. Či nástenkový tender, taký tender, či to budú popolčeky, či to bude čokoľvek. A teraz zrazu je ticho. Všetci sú najlepší priatelia. Bol odsúdený, potrestaný, urobený za to? Nebol. Ale ja som chcel ešte doperať tú myšlienku vôbec, ktorú som chcel začať. Áno. Všetci tu hovoríme o finančnej kríze. Áno. Samozrejme, tá kríza tu je, či sa nám to páči, alebo nie. Áno. Ale som presvedčený, že v prvom rade je u nás kríza morálky, ale ukrutná kríza morálky, pretože kam speje táto spoločnosť? Skutočne ženieme sa za peniazmi cez mŕtvoly, skutočne. Však predsa nie je tak dávno, že ľudia sa vedeli slušne pozdraviť, vedeli sa proste spolu si sadnúť. Dneska to pomaly vymiera, to neexistuje, áno. Ľudia sú k sebe zlí, závidia si, áno. A to je to, čo si ty povedal. Že tí ľudia aj v tých krčmách, áno, povedia, však je mi to jedno, áno, ale to je tá ukrutná kríza morálky, alebo ktorá si povie, tu je. že možno ja jeden to nezmením. No nezmením, áno, ale keď to povie 50% národa, no nech sa páči, áno, a kľudne budú sedieť doma, však si zoberte na Slovensku, sú hladové doliny, áno, a kto si to tu vlastne chce uvedomiť, áno. Teraz kdokoľvek začne chodiť a budú rozdávať, ja neviem, klobásky, gulášik, aj toto, ale to urobia 3 týždne, áno. A potom zrazu aké by seklo. Po 10. marci sa zabude na všetko. Ďakujeme, áno. Ďakujeme voličia, dovidenia, však všetko je v poriadku, áno. Pardon, len jednu vec. Preto sme my aj dali názov. Sme veľmi rozmýšľali, aký názov dáme tejto strane športovcov. Hovorím,
keď to budú len športovci, nikde nás zaradia do nejakého malinkého klubka, balíčka, lebo naozaj netvrdím, že ten šport je najdôležitejší moment, alebo ale jak si povedal, má 600 alebo 700 tisíc ľudí registrovaných. Rodičov a tak ďalej, samozrejme. Ale ja som chcel povedať, že výstižný názov bol Strana občanov Slovenska. Pretože my máme aj u nás v našom programe, že nás občan zaujíma nie do termínu volieb, čiže do 10. marca, ale najmä po tom, čo bude po 10. marci. A toto už si tí ľudia mohli overiť na vlastnej koži, čo všetko krásne sľubujú tieto parlamentné strany, ktoré sú tam 23 rokov. Bol by som strašne rád, keby si to skutočne ľudia všimli. Zoberte si konkrétne my, áno. My sme boli zaregistrovaní 30. septembra, áno. Od 30. septembra, to znamená október, november, december, za 3 mesiace v podstate sme obsadili si krajské štruktúry, okresné štruktúry. Dneska máme cirka 800 členov a tí ľudia skutočne sú to mladí ľudia, alebo ľudia proste z akýchkoľvek oblastí, ktorí pociťujú, že tú zmenu treba, no. Ale tých ľudí musí byť ďaleko viac. A to je, ja skutočne, ja to beriem tak, ako povedal pán Marček, veľké strany nemajú žiaden problém, áno, pretože veľké strany ľudia budú voliť tí, čo sú rozhodnutí voliť, áno. Ale tí, čo si povedia, no nepôjdem voliť, lebo na čo, áno, tak práve tí by si mali uvedomiť, že tí musia rozhodnúť že o tom, že sú mimoriadne kľúčoví, že tí si musia uvedomiť, čo sa vlastne môže na tomto Slovensku udiať. Áno. Ja nejdem tu skutočne kritizovať žiadnu novovzniknutú stranu alebo staré strany, ktoré tu fungujú. Áno. Ale ten národ by mal skutočne rozhodnúť, ako chce ďalej fungovať. Denko, ešte jeden problém je tu, že my sa musíme k tým ľuďom dostať. Staré strany nemusia. Predsa pán premiér Fico bývalý alebo pán Dzurinda, oni sa nemusia predstavovať. Ľudia už vedia, čo sú, čo dokázali, čo urobili pre národ. Čiže tam sú za nimi výsledky, aj samozrejme majú finančné prostriedky. My, keď chceme s ľuďmi rozprávať a presvedčiť ich o našom programe, o tom, čo máme a čo chceme urobiť, my sa musíme k ním dostať lebo nemáme peniaze na médiá, nemáme peniaze na tisíce billboardov. Pozrite sa na Slovensko, kto má dnes billboardy? Silné strany plus 99% strana, ktorá by mala zastupovať občanov. Keď si pozrieme, kto je za stranou 99%, tak môže si taká strana, ako je strana športovcov alebo Právo a spravodlivosť, dovoliť takú masívnu kampaň v televízii, pred televíznymi novami, medzi správami, po správach stále, ide, ja si myslím, že to už môžeme povedať aj manipulácia. Ale už ľudia pomaly z toho budú znichutení, pretože ak zapnete televízor... Čo zákon potom? Prečo oni už môžu predstihu, pred kampaňou mohli vystupovať? Prečo je Slovensko nikto na to obsypané? nepoukázal, Nikto nepoukázal. Ale prosím pekne, prečo, ja neviem, SDKU malo billboardy ešte skôr, než objednané, než vlastne Euroval nebol schválený. Ale tak sa pýtam... Vy ste presne povedali, že vlastne ja doplním len vlastne jedna z najväčších komerčných televízií pred televíznymi novinami už uvádza politickú reklamu, ktorá je vlastne zakázaná. Je to o peniazoch, áno, ale skutočne my chceme presvedčiť tých normálnych ľudí, proste, ktorí trošku majú vzťah k tomuto Slovensku. Aspoň trošku. Pretože zoberte si jedno. My sme cestou sem s pánom Marčekom rozprávali. Keď to pôjde takto ďalej, tak čo je šikovné a rozumné, odtiaľ to utečie, áno. A nakoniec tu zostane, teraz nechcem byť sprostý, možno sa na mňa niekto urazí, ale zostane tu pán Mikloš, zostane tu pán Dzurinda, zostane tu pán Sulík, zostane tu pán Fico, áno, a ostatní pôjdu preč. Pán Sulík už bol, sa vrátil. No, ale to ako hovorím, nechcem byť teraz hlúpy, áno, ale takto k tomuto spejeme proste. Nikto im, tým starým politikom, alebo teda nemyslím vekom, však my obidvaja už sme teda vo veku, kde mne už kopec ľudí povedal, či som sa zbláznil, že na staré kolena som vošiel do politiky. 20 rokov som sa bránil tomu. Ale skutočne si treba jedno uvedomiť. Nikto tým politikom, ktorí tu 22 rokov boli, neberie ich zásluhy, áno? Nikto. Však vytvoril sa slovenský štát, vstúpili sme do Európskej únie, áno. Máme dneska platbu euro, áno. Nech sa páči, sú to ich zásluhy. Ale skutočne by mali zvážiť, že či ešte treba zotrvať, alebo či skutočne dať ten mandát niekomu, kto preto Slovensko niečo donesie, niečo iné. Skutočne niečo iné. Nutná je určite zmena, áno, spoločenská zmena. Jednoznačne. Možno by som len troška oponoval. Keď Slovensko, alebo teda Československo, keď prešlo 89. rokom po nežnej revolúcii,
nech si každý pozrie, aký bol vtedy, koľko mal každý občan plus na svojej vkladnej knižke. Preto aká bola zadlženosť napríklad, áno? Dnes je zadlženosť na občana od malého babatka, myslím, že 7 000 aj niečo eur. No. A tam pred 22 rokmi sme boli v pluse. To neurobili len krízy. Predsa, keď si to všetko zrátame, ja nechcem sa vrácať k tej kauze Gorila. To, čo bolo, my chceme urobiť jednu hrubú čiaru a ísť priamo dopredu s transparentným, krásnym programom a robiť niečo pre občanov, pre národ. Ale niekde sa to všetko stratilo. Niekde sa to stratilo, pretože... Ja by som, ak môžem ešte jednu vetu skutočne dopovedať, môjim takým predsavzatím, a možno som snílek, je, aby Slovensko malo takú vládu, o ktorej ani nebude vedieť, že je, ale aby si ju vážilo. Aby tá vláda pre tých ľudí niečo urobila. Pretože to ináč tu skutočne k tej zmene, pokiaľ nedojde, tak to bude stále to isté. Veľa ľudí spoločensky porovnáva, možno vrátime sa do čias socializmu, áno, že proste bolo dobre, bola práca, boli nejaké zábezpeky. Stabilita. O Slovensku sa hovorilo, že viac sme boli natoľko samostatná krajina v rámci napríklad poľnohospodárstva. Sme boli absolútne sebestační. Absolútne sebestační. A pýtam sa, kde... Zbrojárenský priemysel. Pýtam sa, kde dneska sú tieto záruky? Alebo teda tieto stavy, áno? No, v prvom rade sme si zdevastovali poľnohospodárstvo absolútnym spôsobom, áno. Priemysel, predsa, nebudem to rozoberať, ale dneska v slovenských rukách sú možno 2 fabriky, áno, ktoré teda skutočne ešte fungujú. Hovoríme o stimuloch. Prečo nemajú slovenskí podnikatelia také stimuly, ako má Samsung, Siemens, Volkswagen? Nechcem používať slova pani Mojsejovej, ktorej neviem, kto jej to poradil, áno. Je to bohužiaľ tak, áno. Ale na druhej strane to nie je len strojárenstvo, áno. Zoberte si skutočne napríklad situáciu okolo slovenských bank, áno. Však slovenské banky dneska neexistujú. Kam idú peniaze? Neexistujú. Všetky peniaze, ktoré banky zarábajú, už sú vlastne v iných rukách, áno. V iných rukách. Či chceme, či sa nám to páči, alebo nie. Dneska vlastne našu teda bývalú korunu ovláda niekto úplne iný. Áno, opýtam sa vás aj, ako vnímate vlastne súčasnú stabilitu eura, alebo sa stále vracame k otázke zoberte si jedno skutočne, o tom rozhodujú v podstate iní ekonomickí tigri vo svete. Áno, však korporácie, áno. Vieme veľmi dobre, že celý svet riadi nejakých 122 finančných rodín, 14 korporácií a či sa nám to páči alebo nie, to tak proste je a tak to na svete funguje. Áno. Ale zase na druhej strane skutočne zoberte si z toho finančného pohľadu Slovenska samotného. Však slovenský národ je tak ukrutne šikovný, áno. Pracovitý. Za tie roky zoberte si skutočne, koľko nesmierne mudrých ľudí je vonku, áno, o ktorých ani nevieme. My si skutočne nevieme vážiť, čo všetko máme doma, áno. A to, čo... Ten potenciál, ktorý tu je, áno. A my to proste, my si to nevieme vážiť, my si možno nevieme vážiť ani tú národnú identitu celkovú, presne všeobecnú, tak, ktorú máme. To ste mi zobrali teraz pusy, áno. Zabúda sa na to, áno. Že my sme neni pomalí Slováci, áno. My o tom len rozprávame, áno. A hovorím, skutočne, tá kríza tej morálky je ukrutná. Je ďaleko možno väčšia ako tá finančná kríza, pretože keď si zoberiete, už o dôchodkoch si začal hovoriť, áno. Však je predsa hanba, aby jeden univerzitný profesor, svetová kapacita vo svojom odbore, dostával 550 eur dôchodok, áno. My sme všetci, celý život sme platili, vy ste ešte mladí tu, áno, ale my s pánom Marčekom, celý život sme si platili zdravotné poistenie, sociálne poistenie, dôchodkové zabezpečenie, všetko. A dneska, kto vie, či dožijem ja 60, alebo mať 62 rokov, alebo 65 rokov, kde sú tie peniaze, ktoré za tie roky sa niekde nahromadili, áno, a zrazu sú fuč. Ja môžem napríklad o rodičov. Keby rodičia nemali svoje deti, nemôžu, predsa celý život robili na tom, aby mali nejaký trojizbový byt a nejaké autičko, aby mali dôstojnú starobu. No pokiaľ by sme sa o nich nestarali, tak zomrú. Ako by mohli oni vyplatiť len nájomné za ten trojizbový byt, elektrinu, vodu, plyn. Všetko je v rukách zahraničných veľkých korporácií. Všetci tu tvrdia, nemáme peniaze a nemôžeme ani valorizovať, pretože na to nie je, áno.
tak Myslím si, že tu sa nehľadá, ako to ide. Áno, o ale ako to zdravotníctve nejde. ani nehovorím. Priemerný dôchodok, myslím si, že je dnes na zaplakanie. To To existuje. Dôchodca Ja si vyžije. neviem predstaviť zo 400 eur, aby moji rodičia, alebo z 500 eur opravím vás, pán mohli Marček, byť. 250 eur sú Dohromady priemerné. myslím dvoch rodičov, tak, áno. trojizbový byt, elektrina, voda, plyn. Nehovorím o tom, že si celý život šporili, aby mali nejaké to autičko, zaplatiť benzín a musia predávať, lebo nemajú. Nehovorím o tom, že každý má svoj balíček liekov, ktoré si musia v lekárni kúpiť. A nehovorím o tom, o ošetreniach ďalších. Ale aj tak napriek tomu, ja by som možno len pár vetami povedal, skutočne myšlienka našej strany je v prvom rade to, že pokiaľ tento štát nebude právny štát a nebude tu vymožiteľnosť práva a právo a spravodlivosť, ale hlavne právo pre všetkých, to je jedno, že či ten človečik je, nechcem teraz niekoho devastovať, áno, od poslednej upratovačky, áno, ktorá robí, ja neviem, pomaly za 150 eur mesačne, po toho predsedu vlády, áno, aby každý mal skutočne rovnaké povinnosti, ale rovnaké právo. A nech je skutočne braný na zodpovednosť za čokoľvek, čo urobí. Áno. A to sa aby tu mal nestalo. zaplatenú prácu. Áno. Tú prácu, ktorú nie tak zaplatenú, ako je platená u nás, ale za tú istú odvedenú prácu, aby lekár dostal tak, ako v Nemecku, v Rakúsku, Francúzsku a tak ďalej. A každá jedna profesia, to je jedno, či to je hasič, policajt alebo vojak. Áno, ale hovorím, skutočne ten základ toho, že musí tu byť právny štát. Právny štát. Jasné. Pretože to nikto tu si neuvedomuje, áno. To nebudeme teda tu, hovorím, rozoberať ani žiadne kauzy, aspoň nechcem to rozoberať, áno. Nie. Ale do budúcna naša základná myšlienka je tá, a dneska to už hlásajú všetci, áno, lebo začínajú si to pomaly uvedomovať, áno. Lebo ten národ to skutočne vidí, že tu sa nikomu nič nemôže stať. Čokoľvek urobí, áno. Ale hlúpo poviem, lekár, ktorý dostane od nejakého strýca, ktorého on ošetrí fľašu koniaku, tak ho ideme pomaly zavrieť. Ale tu, že sa miznú miliardy, to je všetko Ja by som poriadku. možno priamo nadviazal na to. Vidíme na Ukrajine pani Timošenková, áno, ako skončila. Prečo na Slovensku možno niekto z vrcholových predstaviteľov nejde si Jednoduchá sadnúť? odpoveď. Nie je vôľa. Nie je vôľa. Nie je Viete, vôľa, nie je presne vôľa tak. dokončiť. To súvisí s tým zákonom a s tým nie je vôľa. Bohužiaľ, pokiaľ to bude tak, Myslíte, ako je to... že niekto kryje niekoho? Ja hovorím, pokiaľ sa v parlamente nevymiení minimálne polovica poslancov za nových, ktorí budú mať inú vôľu a iný prístup, dovtedy sa nikdy nebude nič poriadne vyšetrené, nebude... Kryje podľa vás niekto niekoho? Tak viete, túto otázku by som postavil kompetentným súdom, vyšetrovateľom, či niekto niekoho Pracujú súdy kryje. tak, ako majú, podľa vás? Na túto otázku by som mohol odpovedať ako ktoré, akých kauzách, ale keď vidíme, koľko trvá pojednávanie, ja nehovorím, že tí sudcovia si nerobia svoju povinnosť, robia, ale je tu niečo, čo nie je správne. Je tu niečo, čo treba zmeniť. Snad tie lehoty, pojednávaní. Nie som právnik, čiže nemôžem fundovane na túto otázku odpovedať, ale vieme, že tá vymožiteľnosť práva, to je to všetko veľmi neexistuje. Pomaly neexistuje, skutočne. Strana Právo a spravodlivosť má nejaké konkrétne riešenie? Máme samozrejme kompletne v našom programe, ktorý si každý môže kliknúť na www.právo a spravodlivosť. Je všetko v podstate. My sme dneska dodnes ani sme nemali šancu sa nejakým spôsobom prezentovať. My skutočne snažíme sa získať toho jednoduchého voliča a hlavne podchytiť múdrych ľudí a vzdelaných ľudí, ktorí by mali niečo, čo sa týka riadenia tohto štátu, urobiť pre tento štát. Toto by som chcel ešte doplniť, Zdenko, keď mi dáš na chvíľočku priestor, je to, že získavali sme ľudí k nám do strany, hej, ale kvalifikovaných ľudí, samozrejme výborných ekonomov, právnikov, lekárov. Každý z tých slušných ľudí, lekárov, právnikov, ekonomov, oslovil som profesorov z ekonomickej univerzity a tak ďalej, či by pomohli. Áno, pomôžeme, ale nechceme oficiálne. Nikto nechce oficiálne. Im politika je pre nich špinavá vec. Čiže nechcú ísť do politiky, lebo politika, ja chcem mať kľud, ja si robím svoju profesiu a tak. A ja im hovorím, keď vážený pán profesor alebo pán doktor, keď neprídu takí ľudia, ako ste vy, do politiky, kto to zmení? Kto? Keď tam sa vychovávajú tie generácie, vidíte, od pokolenia na pokolenie už pomaly, koľka tá generácia politikov je v SDKU, alebo nechcem zrovna hovoriť o SDKU, KDH, alebo to je jedno asi. Most Hit je nová strana, ale predtým bola SMK. Takisto vieme, trieštenie strán, áno, vieme, ako sa delia sily. Ale hovoríme o tom, že
Keď slušní ľudia nepôjdu do politiky, kto urobí tú zmenu? To je tá otázka. Čiže aj ťažko dostať tých ľudí, ale napríklad športovcov, ktorých som chcel namotivovať, či by nešli na kandidátku. Mnohí sú ešte aktívni, boli aktívni. Zámerne nechcem hovoriť mená, aby som im nepoškodil. Povedali mi, áno, chceme ísť, pôjdeme aj na kandidátku a zrazu zamestnávateľ, majiteľ klubu, to je jedno, či hokejového, nebudem hovoriť presne. Mal som vytipovanú hviezdu, vynikajúcu našeho kapitána. Samozrejme, majiteľ klubu nedovolil, mal zmluvu hotovo, nebude ho to... Nedostanete tam. Aj sa boja. Aj tí bývalí alebo nehovorím o armádnych športovcov, alebo policajných. Každý sa v tomto štáte tu možno nejde ani o strach tých ľudí, ide skutočne už, by som povedal, o takú averziu vôbec voči tomu, čo sa tu deje. Pretože tu sa len sľubuje, áno. A keď dojde k činom, áno, tak tie činy proste zrazu nie sú, áno. Tu nie sú žiadne odpočty vlády, áno. Však nech čítame čokoľvek. Ja nechcem tu o žiadnych číslach rozprávať, pretože skutočne tie čísla veľa ľudí nezaujímajú, áno. Tým číslam rozumie skutočne zopár ľudí, ktorí sa v tom pohybujú a ktorí tomu rozumia a vidia do toho. Ľudia chcú reálny, ale toho normálneho smrteľníka z tej, ja neviem, hornej, dolnej, aj keď teda skutočne nepodceniem nikoho v tomto štáte. Každý človek v tomto štáte má právo na slušný život. Dôstojný. A dôstojne, samozrejme. Aby nemusel robiť 2-3 roboty, viete, potom príde vyčerpaný, tie rodiny trpia. Prečo žiadna vláda nezagarantovala tieto veci? Respektíve garantovala, ale nič nesplnila. Ale sú dôvody, kríza, ale zoberte si, vždy sa niečo nájde, že preto to proste nešlo, áno. To je presne ale to, čo... nezdá sa vám, že 22 rokov je dlhá doba na to, aby... 23. rok. Za 23 rokov už by ľudia mohli pochopiť, že je čas na zmenu. My nič nechceme, my nechceme nikoho kritizovať. Urobili to, čo mali urobiť. Neurobili to tak. Nikto im, ja som to povedal, nikto im tie zásluhy neberie, ale zoberte si. Každých 20 rokov bola revolúcia. 48, 68, 89. Teraz je zase 20 rokov preč a národ sedí doma a proste čuší. Čo čaká? Bude plakať. Áno. Keď bude plakať na kolienku. Keď to neurobíme teraz, tak to už asi neurobíme. Ja by som možno by som to ešte raz, to, čo som povedal, skutočne, a myslím si, že to je aj pána Marčeka zámysel, nech má tento štát takú vládu, ktorú si zaslúži, ale takú vládu, o ktorej ani nebude vedieť, že tam sedí tá vláda. Tá vláda predsa musí pre nás robiť, pre nás každého občana. Kto by teda podľa vás mal tvoriť tú vládu? Noví ľudia, nové tváre, noví ľudia, nové strany. Sú pripravení. Vy ste pripravení na to osloviť voliča? My máme vynikajúcich, nehovorím priamo, že členov rad strany, ale napríklad sekcie. Vytvorili sme odborné sekcie, ekonomickú, zdravotnícku a tak ďalej, kde sú vynikajúci máte odborníkov aj, áno? To sú ľudia, ktorí nechceli sa hneď ukázať, ale v prípade, že by sa nám podarilo dostať do parlamentu, sú schopní prevziať zodpovednosť. To je veľmi dôležité. Šport, zdravotníctvo neodmysliteľne patrí k sebe. Ja by som len doplnil, právo a spravodlivosť? Presne, a my to isté proste oslovili sme skutočne kopec múdrych ľudí, ktorí zo začiatku sa bránili, tak ako povedal pán Marček, áno. Ale na druhej strane ja si osobne myslím, že ten potenciál tu je. A z tých nových strán, ktoré sa tu teda za tú poslednú dobu vytvorili, áno, sa skutočne nájde, tak ako napríklad naše dve strany, že nájdu si spoločnú reč v tom, že by dokázali, pokiaľ sa do toho parlamentu dostaneme, samozrejme to je vis major, je to v ľuďoch, áno, pokiaľ sa do toho parlamentu dostaneme, že nájdeme spoločnú reč aj tie menšie strany a dokáže sa skutočne tá zmena tu urobiť. Pretože ten potenciál tu určite je. V tých nových stranách napríklad Peťovačok, môj osobný priateľ, šikovný človek, tiež sa dal presvedčiť. Dobre. Ja nechcem, je to môj priateľ, ale je kopu schopných ľudí, hovorím, v tých, napríklad Braňo Král, v tých strane zelených, je proste, aj v tých nových stranách vidím kopu šikovných ľudí, ktorí by Je ale veľmi príjemné zistenie, že ako ste povedal, pán Sabol, že viete spolu komunikovať. Pretože keď sa pozrieme na iné spoločenské diskusie, ktoré vidíme dnes na obrazovkách iných komerčných televízií, vidíme ten jeden veľký cirkus, ktorý predvádzajú. To nepotrebujeme. Ja som není typ. Ja si myslím, že politici sú už dnes viac herci ako politici. Nie národní herci, ale nadnárodní. Tak, jak pán Marček povedal, šport nás niečomu naučil. Áno. A aj slušnosti. Áno. A to už o slušnosti sa baviť samozrejme nemienim dneska.
Takže ja osobne si myslím, že ten potenciál tu je, len skutočne tí ľudia, to už len záverom poviem, tí ľudia sa musia zdvihnúť a ísť voliť. Ten jeden deň treba proste ísť. Tu nič iné nepomôže, áno. Skutočne, a nech sa zamyslia nad tým, či chcú tu nejakú zmenu, alebo nechcú. Pokiaľ nechcú, my môžeme robiť čokoľvek, áno, čokoľvek, skutočne. Tak to zostane také, alebo možno ešte horšie. Opýtam sa tak, mladí ľudia sú, by som povedal, tak apatickí, idú skôr do zahraničia, idú sa cez ten víkend zabávať, idú proste, treba mobilizovať mladých ľudí. Treba ich presvedčiť. Stredná generácia váha a možno tí dôchodcovia sú takí konzervatívni, majú možno už svoje strany vybrané. Ako veľká väčšina má už... Tých, čo chcú voliť, tak tí už vedia, koho idú voliť. Áno. Takže zabojujeme my o tých, ktorí sú nerozhodní. Ktorí sú nerozhodní. Áno. Ale aj tí, ktorí boli sympatizantmi nejakej strany, vidia teda, že to, čo je a čo sa deje, tu niečo ide diať. Áno, že sa tu skutočne niečo ide udiať. Že všetci voliči SDK sú spokojní s tým, čo sa deje v strane, alebo ich reprezentanti. Nemyslím si to isté o žiadnej inej strane v parlamente. Nechcem menovať žiadnu stranu. Ja som naschvál nemenoval žiadne mená, pretože skutočne dneska je zbytočné čokoľvek o konkrétnych osobách hovoriť, pretože skutočne buď tu všetci niečo chceme dosiahnuť, alebo pokiaľ to nechceme, tak seďme doma v tej krčmičke, áno, dajme si ten pohárik tej borovičky a nadávajme na to, čo tu 20 rokov tu bolo. 4 roky, a ďalšie 4 roky bude to isté a všetci budeme spokojní. A ja by som chcel na záver ešte jednu vec povedať, že osobne poznám pani premiérku Ivetu Radičovú. Považujem ju za veľmi čestnú političku. Vstúpila do tej politiky, ani nevedela v podstate ako dopadla, ja sa pýtam. Toto je vstup tých čestných ľudí, ktorí sa vlastne nedokážu zorientovať medzi tými, ktorí sú tam skúsení borci, aby som to slušne povedal. Pán prezident republiky, tiež ho považujem za čestného človeka, pomáhal, chcel pomôcť športu. Málo je tých ľudí, keď sa v tom parlamente poznám ja osobne 5-7 ľudí, ktorí sú takí, ktorí by ozaj chceli pomôcť, aj môžu, je to málo. Urobme tak, že v tom parlamente bude... Možno, že nepoznám všetkých, nechcem krivdiť, samozrejme nepoznám všetkých 150 poslancov, poznám podľa mien, ale nie osobne. Ale chcem tým povedať, bodaj by tam bolo takých, jak je Iveta Radičová, alebo ja neviem, tých 5-7 poslancov, ktorých poznám, že pred 20 minútmi vstúpili do toho parlamentu a prišli na jednom aute a v Vietržalskom byte a ho majú dodnes. Čiže takých by tam malo byť minimálne 80 po týchto voľbách a 150, alebo stačilo by možno 100 v ďalších, keď by bol parlament. Ja by som bol skôr radšej, ak môžem ešte jednou vetou povedať, áno. Ja by som bol skôr radšej, keby sa našli takí ľudia, ako sme, povedzme, my dvaja, že si dokážeme podať ruku. Jasne. A nielen tu, ale aj za tými dverami, áno. Samozrejme. A skutočne, že chceme niečo pre to Slovensko urobiť. Pretože to teátro, ktoré sa tu deje, a je to skutočne teátro magikko možno, áno. A ja hovorím, že takisto, ak si ty povedal, určite je tu kopec slušných ľudí z tej starej garnitúry, áno. Ale je tu kopec ľudí, ktorí skutočne už by mali povedať, stačilo. Stačilo, už nám skutočne stačilo, necháme tú vlajku niekomu inému. A nech dokážu, že sa tu na tom Slovensku dá aj ináč žiť, že odtiaľto ľudia... Nech proste je tu šanca, áno, aj pre druhých. Dať šancu proste, že na tomto Slovensku tí ľudia tu zostanú a že sme sa bavili cestou sem, áno. Koľkokrát ty si mohol zostať v emigrácii? Koľkokrát ja som mohol zostať v emigrácii? Lebo s tým športom sme sa dostali von. Neopustil som túto nikdy. Ale my sme sa tu narodili. My tú republiku máme asi radi. My sme tu vychovali deti. Ja mám vnúčata, ty máš vnúčata, áno. Tak urobme niečo pre to. Ja si myslím, že ako Slováci, sa zhodneme, by sme skutočne mali byť hrdí na svoju krajinu. Aj keď nechceme teraz žiadnej inej strane nemenované nahrávať. Ale ako ten pravý, zdravý... Ten patriotizmus tu musí proste byť. V súčasnej dobe musí človek myslieť na svoju národnosť, na svoju kultúru a tak ďalej. Ale ešte jednu vetičku by som povedal na záver. Ja by som chcel, aby prišli do parlamentu takí politici, ktorí to, čo majú na jazyku, to, čo povedia, aby mali aj na srdci, aby to aj tak mysleli. Lebo už nepotrebujeme mať školených politikov, tí, ktorí majú veľmi veľké, vysoké mediálne výcviky, vedia, ako sa majú správať, ako majú zdvihnúť ruku, aké majú slovo povedať, v akej situácii. Chceme politikov, ja by som ich rád videl na obrazovkách, takých, ktorí to, čo povedia, hovoria od duše, s úsmevom na tvári, úprimne. Nie takých, ktorí prídu a povedia, ja si to takto nepredstavujem, aby proste arogantné, zamračené tváre, nie. Normálnych, úprimných ľudí. Aby ich tento národ rozumel. Tak. Skutočne.
Aby cítili s národom. Ten národ ich veľmi rýchlo porozumie. Len aby aj títo ľudia dostali priestor, aby mali možnosť. Lebo za tak krátky čas, jak je tento predčasných voľbách, tie strany sa nemajú možnosť odprezentovať. Ale okrajovo spomeniem, že vieme, že vlastne Slovensko nekončí 10 km za Bratislavou, kde je síce najväčšia pracovná sila, ľudia nasledujú aj v tejto chvíli v regiónoch. A ja si myslím, že tá nezamestnanosť je momentálne ukrutná, ktorá je, a ako vy hovoríte, hladové doliny. Východ Slovenska, Prešov, celá tá oblasť, to všetko treba pomôcť. Nedá sa všetko sústrediť len na Bratislavu. Proste musí tu byť nejaký systém. Ono sa hovorí, že na východu nikto nepomáha. Ale keď zoberieme spätne, alebo keď si pozrieme za posledných 20 rokov revolúcií, koľko bolo len premiérov od pána Dzurindu, ministra Ivana Mikloša, ja neviem, pána Pašku, nechcem si teraz všetkých pospomínať, všetci ľudia, vysokí štátni činitelia, ministri sú z východu. Prečo im nepomôžu na tom východe? Páni, ja vám chcem poďakovať. Skutočne veľmi konštruktívny dialog. Myslím si, že iné strany, iní predstavitelia by si mohli brať príklad od vás, ako ste viedli diskusiu, ako ste vedeli nájsť spoločnú reč. Takže vám chcem poďakovať, pán Marček, za to, že ste prišli do štúdia. Takže za stranu občanov Slovenska a pán Sabol, podpredseda strany Právo a spravodlivosť, chcem vám poďakovať aj vám. Ďakujem veľmi pekne. Všetko dobre vám prajem. Ďakujem pekne, veľa voličov. A vy, milí televízni diváci, vám chceme poďakovať za to, že ste nasledovali až doteraz. Ďakujeme vám, dúfam, že téma vás zaujala. No a opäť sa stretneme o týždeň pri ďalšom pokračovaní relácie Politika sa nás týka. Ďakujem pekne, dovidenia.